ideme dneska na vlastný zemiaky. Hlavne. Kde sa tu s Lincom vyválali, zase dáme. Dober, Linco, dober! Vašne, jak nasahaj! No, toto sú zemiaky, Pána Boha! Dívaj sa! Jaké zemiaky! Jaké vzdochy mali, ako kozej bobky. No. Pán Boh nám nepožehnal tento rok, pozri, aké. Škoda roboty. Človek to aj pohnojí, dá tu aj hnoja, dá tu aj to ohrne, aj to okope, aj mandolinky zberieme, aj všetko. A nakoniec ste hovno, aj tak. Ja mám nervy vždycky na takéto čusíka. A ja to len zbieram. Radi nejdu. Radi nechcím sa nechci. No povedala vnúkovi, pojdeme zbierať zemiaky, že ne, babka dneska nejdem, ja idem dneska na sepára. Kto je sepár taký? Si spevák. Keby si ešte dostal doma, bol by si separoval tie zemiaky. Takéto. No, na halušky, takéto. Alebo čo, hranolky si takéto narobíme, takéto. No nebude zemiakov, no a čo má potom? No tak čo, budeme kupovať rýžu. Však rýža. Keď obchodníci budú vidieť, že kúpujú ľudia rýžu, tak ju zdražujú. A všetko zdražujú a budeme mať ako vždycky. No ale tak čo? Ako si bolo, ako si bude. Není to podľa mojich predstav, ale mohlo to byť aj horšie. Čo si ka vyškrobujeme, no a na rok možno, keď sa dožijeme, budú aj krajšie zemiaky. No. Tak sa majte dobre a nech vám ide robota aspoň tak od ruky, ako ide mne. Čaute.